Matko, si to ty? Ahoj Maroš. Nazdar. Prvýkrát sa vidíme, ale vidím, že ty si IMT Smile rodina, čo je názov nového albumu, ale nie, preto sa my dvaja stretávame. Áno. Stretávame sa preto, že ty nás dnes dostaneš na prvý tohtoročný koncert kapely IMT Smile v Bratislave, ale zároveň si ich dvorný fotograf, takže nám povieš niečo viac o tom, ako sa fotia koncerty a ako sa fotí rodina IMT Smile. Vladko, na čo ty fotíš? Prvá otázka. Tak momentálne som dostal do ruky skvost od Nikonu, Nikon D800. Je to vynikajúci model, je špecifický tým, že má momentálne medzi zrkadlovkami najväčšie rozlíšenie, 36 megapixelov. To znamená, že môžete robiť veľmi veľké zväčšeniny a naviac ešte má kopu výborných technických vymožeností, správne. Podotknem, že spoločnosť Megafoto, ktorá je partnerom týchto relácií, je partnerom aj koncertov IMT Smile a zapožičali túto techniku. Samozrejme. A zapožičali ste toto na tú 10? Áno, to je vynikajúca brašňa, v ktorej nosím fototechniku, ktorá je veľmi vhodná na koncerty z jedného dôvodu, že keď fotografujete koncerty, je tam nenormálne veľa ľudí, veľká tlačenica. Musíte prispôsobiť tú techniku tomu, aby ste rýchlo prešli medzi tými ľuďmi. To znamená, že nie je veľká brašňa, to znamená, že musí byť taká akurát, aby sa vám zmestila tá technika a zároveň, aby ste boli mobilní. Nemáš tam niečo zjesť? Bohužiaľ, nie je tam nič. Okay. Máš tu blesky? Áno, jeden blesk, druhý objektív, širokouhly a tento objektív je vlastne portrétový až teleobjektív. Na koncert vlastne nič iné nepotrebujete. Každý fotograf má svoje obľúbené objektívy, vzhľadom na to, že na hmotnosť nemôžete nosiť, alebo je to veľká záťaž, takže si vyberete najlepšie dva objektívy, nejaký širokouhly, nejaký teleobjektív a ty máš teleobjektív, nikonácky, potom máš širokouhly, blesk. Máš ešte aj baterky a pamäťové karty náhradné? Ja mám jednu 16 GB a druhú 8 GB. To v podstate stačí na takýto koncert. Ja mám jednu kartu platobnú, tam mi asi bude stačiť. Baterku minieš ju celú, alebo sa niekde počas koncertu nabíjaš a hľadáš nejakú? Vzhľadom na to, že väčšina top koncertov je obmedzená na 3 pesničky, teda fotografuje sa maximálne 3 skladby. Prvé 3 skladby, alebo posledné 3 skladby, aj to je niekedy možné, v tom lepšom prípade. Nenafotíte toho viacej. Ale ty fotíš aj v backstage a ty si ich dvorný fotograf kapely IMT Smile, to znamená, že ty fotíš po celý čas. Tak ako, máš náhradnú baterku, alebo sa nabíjaš? Nemám náhradnú baterku, lebo tento fotoaparát je tak skvelo navrhnutý, že vlastne vydrží vám tá baterka celý večer. Niečo si spomínal v rozhovore aj o megapixeloch, že je jediný, ktorý má 36 megapixelov, to znamená aj najväčšie rozlíšenie v kinofilmových zrkadlovkách momentálne. Ale predtým si mal taktiež Nikon. Áno, D300. Podstatný rozdiel medzi Nikonom D300 a D800 je veľkosť čipu. D300 má DX-ový formát čipu, D800 má FX, čo je v preklade full frame a ľudsky povedané je to rovnaké ako veľkosť políčka klasického kinofilmu. Hlavný rozdiel v čipoch medzi D800 a D300 je? Je to veľmi jednoduché. Pre teba? D800 má FX-ový čip a ak použijem naň objektív s 200 mm ohniskovou vzdialenosťou, znamená to, že to je 200 mm. Jednak jednej. Samozrejme, zoberieme D300, ktorá má DX. Tam je DX-ový formát, 200 mm musíme, vlastne predstavuje 1,5 násobok. To znamená, že z 200 máme 300. A čo iné značky? Iné značky, napríklad DX. Canon, samozrejme má takisto FX-ové, aj DX-ové. Vždy je FX 1:1? Áno, FX je 1:1 a DX u Canonu je napríklad 1,6. Sa musí násobiť u Olympusu krát 2, tuším. A potom pri takých väčších čínskych veciach až po 4, nie? To neviem, čínske ešte nejaké fotoaparaty som neriešil. Fotograf, ktorý fotí koncert, musí počítať s tým, že je tam málo svetla. To svetlo je dynamické, to znamená, že sa zasvieti nejaký reflektor, vypne reflektor, potom je to nerovnomerne osvetlené, to znamená, že interpret je osvetlený, časť pódia nie je osvetlená a vlastne automatika fotoaparátu vtedy neodhadne presne, ako sa má vlastne správne naexponovať a človek vtedy musí použiť odhad.
svoj vlastný odhad, áno. ale mňa by zaujímalo, či môže používať blesk. Čo keby takému Ivanovi Táslerovi to blízkalo do očí už 20 minút v kuse, však ten by to tam položil a odišiel. Väčšinou na koncerte sa nesmie používať blesk, pretože je to veľmi nepríjemné pre interpreta. No lebo by zabudol texty potom. Moja otázka znie, či využiješ aj statív na koncertoch. Samozrejme, statív je veľmi praktický, ale praktickejšie sa na koncertoch využívajú monopody. Prečo? Ste mobilnejší. Monopod vám zlepší ostrosť fotografie o 100%. A je ľahší, nie? A je ľahší, samozrejme. A nosíš taktiež so sebou aj nejaké tie fúkatka, balóniky a utierky, čím si to vyčistíš? Čo keď ti to niekto obleje pivom? No... Sa ti stalo niečo také? To radšej sa nechám ja obliať, ako nechať obliať fotoaparát. Správny fotograf, chrániteľom fotoaparát. Čo pre teba znamená v živote fotka? Pre mňa fotka? Áno. Partnerom týchto koncertov je Megafoto a MT Smile veľmi radi fotia, tak čo pre teba samotná znamená v živote fotka? Zachytenie dôležitého životného momentu. Koľko máš takto zachytených životne dôležitých momentov? 3565. Máš to na pamäťovej karte alebo to máš vytlačené? V hlave. V hlave. Prezerá si to veľmi často? Každý deň. To znamená, že ty nepoužívaš fotoaparát, že si pamätáš za tie okamy? Používam fotoaparát, veľmi lacný, ale za to veľmi dobrý. Všetko zdieľaš na sociálnych sieťach? 45% môjho života. Ostatné si nechávaš v súkromí? Presne tak. Dúfam, že sa to veľa ľuďom páčiť. Som z Bratislavy, takže mala by to byť naša fanúšikovská základňa. Čau. Ja sa cítim výborne. Áno. Ja sa cítim ešte líp. Páni, čo pre vás znamená inak v živote fotografia? Co pro nás znamená fotografia? Obrázky. Pozeráte si radi taký ty obrázky, ty štvorčekovaný? Různý ty štvorčekovaný, no, ale tak hlavně vždycky je to vzpomínka fotografie, že člověk si něco vyfotí a za nějaký roček se koukne. Dneska je to teda dost nevýhodný, protože to člověk som práve chcel, že na čo sa pozrete keď? No do počítače se dneska už koukám, dneska už se nekoukám na ty čtverečky, ale mám doma spoustu fotoalbumů starých, který jsem tam vytáhnul. Některý si tlačím, to je pravda. Niektoré sa tlačím, si ich dokonca nalapujem, robím si takú mozaiku a všetky tie rodinné fotky, ktoré sú najvzácnejšie z dovoleniek a všelijaké také momentky, tak tie si vytlačím a z nich si skladám mozaiku, mám to na strane kopu vytlačených fotiek, stovky. Pre vás musí byť inak obrázok aj predajným artiklom na obaloch CD-čok. Ak si spomínate na niečo, ako to vznikalo, či vás tam buleroval fotograf, postav sa teďka napravo, teďka naľavo. Když jsme fotili na poslední album Místečko, tak jsme stáli někde u klubu a šel okolo David Kole a říká: hoši, vy se fotíte, tak trochu života. Lebo to predáva, to je oba. Áno, samozrejme. Povedz mi v skratke ešte tie najväčšie rozdiely medzi D800 a D300. Tak jeden z takých rozdielov je, že môžete použiť dve karty pamäťové. No, hovor. Takže jedna je kompakt fleška, druhá je SD karta. CFK, SDčka, Áno, SDHC, SDXC. samozrejme. Najnovšie technológie, posledný model, žiaden problém. Dve pamäťové karty, ďalší veľký rozdiel, ten najväčší rozdiel je, že to točí Video a točí to? HD kvalite. Vynikajúca obrazová kvalita pri vysokom ISE, bez šumu. To je ako v teleshoppingu. Za koľko to kúpiš? 2700. A Megafoto je na splatky. Samozrejme, dá sa. Teraz sa nám to tu plní megabajtami ľudí, prosím ťa, ale ty nám povedz, aké výstupné fotky v megabajtách to robí. No ak si to necháme najvyššiu kvalitu JPEGu, vidí nám priemerne 20 MB fotografia. Ak to necháme do RAWka, vychádza nám nejakých 70 MB. A ak necháme pivko,
zhruba 110. To znamená, že k tomu foťaku treba dokúpiť aj nový počítač. Nový počítač, alebo ak máte dobrý počítač, rýchly disk určite. Vládko, povedal si ale, že statívy neodporúčaš na koncerty, že radšej monopod, prečo statív? Je to tak, lenže ja by som nechcel otestovať, ako to točí video, a na video je najlepší statív. Najlepší. Na video najlepší statív, šrobuj, lebo ešte máš pre mňa 3 vychytávky, minimálne 3, ktoré by si povedal k D800. Prvá z nich je niečo k displeju. Áno, displej je vynikajúco riešený, má tam zariadenie, ktoré meria intenzitu okolitého svetla a podľa toho vám prispôsobí kontrast a kontrast obrazu. Šetrí batériu. Áno. Že to má vynikajúce aerodynamické vlastnosti pre teba. Áno, je to, všetko máte po ruke, to znamená, že ak chcete okamžite zmeniť parameter, je to otázka pár sekúnd. Dizajnovo vieš, kde máš čo stlačiť. Áno, presne tak. Všetko po ruke, ako nič lepšie neexistuje, podľa mňa. Taktiež si povedal, že vidíš nastavenia v hľadáčiku autofokusu. To znamená, ak chceš zmeniť autofokus, nepotrebujem zložiť fotoaparát z oka, proste vidím vo vnútri v hľadáčiku presný typ autofokusu, ktorý chcem mať. A ešte to má aj nejaký umelý horizont alebo vodováhu. Áno, je to vhodné hlavne pre architektov, ak chcú mať a nemajú teraz statív s vodováhou, tak fotoaparát má zabudovaný umelý horizont. Tak som zvedavý, čo nám ešte dnes viac ponúkne kapela AMT Smile. My si pôjdeme niekoho z nich odchytnúť, alebo niekoho z Čechomoru. Čo pre vás znamená fotka v živote, ako fotografia? Veľmi intimní záležitost. Až takto? Vzhledem k tomu, že na někoho se dívat dá a na někoho ne, tak já třeba svoje fotky moc nemusím. Tak svoje nie, ale predsa len to má nejaký taký ten spomienkový charakter, ako ste Čechomor, kedy si vyrastali, koncertovali a tak ďalej. Pozeráte sa na to radi, áno? Je to hezky, že jo? Já moc ne, jako, ale je teda fakt, že moje okolí, já jsem takový nenormální koukač na fotky. Tak moje okolí se na fotky kouká moc rádo. Máte vôbec vy fotoaparát? Mám. Ešte na film, alebo už ten digitál? Digitál. Digitál. Tak vám ďakujeme za rozhovor a dúfam, že si to pozriete s radosťou, že si nepoviete, že na mňa... Budu se těšit, jde se hezky. Čo pre vás znamená fotka v živote? Pre vás ako pre kapelu a pre teba ako človeka? Ja mám strašne rád fotky, pretože som si kúpil aj fotoaparát, aj objektívy a s mojou ženou chodíme a fotíme, čo sa dá. Pre kapelu to má aj taký predajný charakter. Čo najlepšia fotka, to lepšie sa predáva. Presne tak. A hlavne sa tomu musím aj venovať, keďže mám kapelu a aj z IMT Smile, keďže vlastne robíme, čiže vždy sa musíme niekde fotiť, niekde sa nejako tváriť na tých fotkách a vlastne páči sa mi to, ako sa dá pracovať s tým celým materiálom, že to je veľmi pozitívne. A rád sa tváriš pred tým fotoaparátom? Nie som typ, ktorý je vyslovený exhibicionista alebo niečo, ale beriem to skôr tak akože z tej profesionálnej stránky. A viem, aj pre fotografa, aby urobil dobrú fotku, čiže snažím sa byť úplne fotogenický. Čiže počúvaš vždy, keď ti povedia pri fotení, keď robíte album a buklet, že tu sa postav, sem sa postav? Áno, nerobím problémy, ja som taký typ, že proste kde ma postavia, tam ma odfotia. Takže prosím ťa, tu teraz stojí a my si urobíme tak 20 fotiek v priebehu pol hodiny. Ale o pár minút začínate. Ďakujeme za rozhovor, nech sa vám darí, čau.